Ahojte, tu OKR Moto a CF Moto Bugina, tu Riči a... Čaute, ja som Barney. No, znovu točíme pre vás v našom kanáli o štvorkolkách alebo terénnych strojoch nejaké krátke video. Predstavujeme vám veľmi krásny pre moje srdce veľmi krásny oranžový stroj, ktorý nám pripomína KTM, ktorú predávame a servisujeme už viacej ako 23 rokov. A máme tu jeden nádherný, super zachovalý, krásny stroj, ktorého pôvodná cena bola 21 600 €, aj s kabínou, ktorú vidíte. No a teraz ju máme v super dobrej cene, keby niekto chcel, za necelých 14 000 €, aj s kabínou, ktorá stojí 5700 € plus samotný stroj 15 000 niečo, tak si myslím, že to je vynikajúca kúpa a mali by ste brať, pokiaľ ešte tu je. Mrknite na okrmoto.com, mrknite na články, mrknite na produkty a tam nájdete tento nádherný stroj. No a ja by som len toľko dodal, veľmi príjemná jazda, komfortné tlmiče, 85 koní, kúrenie, vykurovanie, stierač vidíte tu, takže najlepšie sa s tým jazdí, keď je sneh, zima. No ale ja si myslím, že si užijete tú jazdu aj na jar a v lete. Zabudol som na niečo, Barney? Asi nie, všetko si povedal. Takže chýbate už len vy, bežte do OKR Moto a berte takýto nádherný stroj, dovtedy, kým ho ešte máme na sklade. Ahojte, čaute, tu Riči. Čaute.